Na parkovisku v Bardejovskej Novej Vsi sme stretli ministra práce, sociálnych vecí a rodiny Milana Krajniaka, ktorý vzhľadom na aktuálne udalosti zavítal do nášho mesta. Po drobných logistických problémoch včera ráno sa ukázalo, že dneska všetko funguje bez akýchkoľvek problémov. Som veľmi vďačný všetkým príslušníkom ozbrojených síl, ale aj policajtom, hasičom, záchranárom, zdravotníckym pracovníkom a starostom obcí, že dokážu v priebehu naozaj že pár minút vyriešiť akýkoľvek drobný problém, ktorý sa v priebehu dňa vyskytne. Chcel by som poďakovať ľuďom, že sú veľmi ohľadúplní a tolerantní. Ak to testovanie teda prebehne aj v našom okrese, dobre, aký bude ďalší postup teda? Ďalší postup je takýto, že teraz na najbližší týždeň sa snažíme čo najviac obmedziť mobilitu a preto chcem poprosiť občanov, aby zostali doma. Tieto antigenové testy sú oveľa rýchlejšie a lacnejšie ako tie klasické PCR testy, ale odchytávajú ľudí v tej infekčnej fáze. Práve preto my potrebujeme, aby aj ten najbližší týždeň ľudia zostali čo najviac v kontakte iba s čo najmenej ľuďmi. A po tom druhom pretestovaní, vlastne, keď dostanú druhýkrát negatívny test, tak to znamená, že neboli tam žiadne dozvuky, alebo dnes sa ešte môže stať, že niekto teoreticky môže byť nakazený, ale ešte sa to neprejavuje. Preto aj to celoplošné testovanie bude v dvoch vlnách. A po tej druhej vlne, keď budeme mať negatívny test, tak budeme vedieť už postupne začať, všetci v to dúfame, aj otvárať krajinu, pretože vlastne tí ľudia s negatívnym testom by navzájom mali byť voči sebe bezpeční. Ak má teraz niekto negatívny test u nás, dnes príde s negatívnym výsledkom, aké teda možnosti toho pohybu má? V okrese Bardejov má tie možnosti pohybu, že budúci týždeň môže chodiť do práce a do tých vybraných, nazvime to obchodov, alebo aj služieb, ako ja neviem, pošta, banky a tak ďalej. Ale definitívnu istotu, teda že nemôže byť on sám ohrozením potenciálnym pre iných ľudí, má až po tom druhom pretestovaní. Čiže po tom druhom pretestovaní vlastne by sme sa mali aj tom celoslovenskom dostať do stavu, v akom sme boli včera. Čiže reštaurácie ešte zostanú zatvorené, ale tie ostatné možnosti pohybu a využívania služieb budú také ako včera. A potom poslednom celoplošnom pretestovaní, ktoré by malo byť vlastne od dnes za 2 týždne, by sme mohli postupne začať otvárať aj ďalšie veci, ak sa nám dovtedy podarí zraziť ten denný, alebo teda týždenný priemer novonakazených ľudí alebo novootestovaných pozitívnych ľudí pod 500.